Tak, Miro, vraj môj najlepší kamarát. Tak teraz ja si na teba posvietim. Vydrž, keď si vydržal s mojou Júliou. Ale veď už som ti to povedal najmenej 1000-krát, že ja nemám nič spoločné s tvojou Júliou. Veď som ti povedal, že som bol len stále doma, sedel som pri počítači, ťukal do klávesnice a pozeral na monitor. Áno, veď máš tam moju Júliu. Tvoju Júliu? Prosím ťa, veď je takáto tučná, je fiflená a k tomu je aj namyslená. Áno, môj kamarát Miro je chudý, namyslený a hlúpy. A ešte k tomu ľúbi moju Júliu. Ja? A ľúbiť tvoju Júliu? A hovoríš tomu ešte hlúpy, hej? Tak mi povedz, kto ti písal v 7. ročníku domáce úlohy? Tak dobre, vráťme sa do základnej školy. Nech sa páči. Ako poprvé som ti ja, Rómeo, niesol 10. do školy. Čo? To voláš 10? Takýto malý kúsok? To je 10? Ty si nezaslúžiš ani takýto malý kúsok. Ako po druhé, si ty nosil moje ponožky. Čo? Veď to boli moje ponožky. A po štvrté, to ma bolelo. A čo je potom tretie? Toto bolo to najhoršie. Si ma podviedol. Ja? S mojou Júliou. S tvojou Júliou? Podviesť? Ale Rómeo, vieš čo? Poviem ti pravdu. Pravdu? Tá tvoja Júlia s tým svojim brušiskom prišla takto ku mne domov. Ku mne domov. K mojim dverám zaklopala a ja som pretože otvoril a ona tam takto stojí a začne rozprávať. Vieš čo? Ja ťa chcem a preto sa mnou musíš chodiť. A ja na to, že veď ja nemôžem, veď ty chodíš s mojím najlepším priateľom. Moja Júlia? No áno, tvoja Júlia. Ale ty Miro, si bol môj priateľ a ty si ma zradil. Ja? A zradiť? Zradiť? Ešte k tomu teba? Rómeo. Ale keď si to tak vezmeš, tak my vôbec, ale vôbec nepotrebujeme žiadne dievčatá. A aj keby na svete ich plno a o mnoho krajších ako tá tvoja Júlia. Vieš, Miro, máš naozaj pravdu. Ja viem, poď, ideme si dať nejaké pivko. Stop! Ale platíš ty.